Opakovanie. Opakovanie je ďalším vizuálnym efektom pre zaujatie užívateľa. Napríklad avatári vášho týmu sú v rovnakom tvare, ďalej vytváranie rytmu. Predstavte si, že také vaše portfólio a vyznačené fotky sú inou farbou ako ostatné, dodáva to vášmu dizajnu rytmus. Opakovanie elementov vytvára vzorce, z týchto vzorcov vznikajú napríklad krásne pozadia alebo žijúce elementy pri dizajnovaní značky. Usporiadanie elementov, ktoré majú podobný význam do blízkosti, jeden od druhého vytvára jednoduchšie používanie a chápanie vášho dizajnu. Príkladom usporiadania je logo Microsoftu, ktoré používa mix teórie farieb, digitálnej a printovej a takisto používa blízkosť. Ďalším spôsobom, ktoré môžeme použiť, je vyváženie, balans. Napríklad symetria, rovnaká vzdialenosť rovnakých objektov, potom je asymetria, ktorá je tiež typom vyváženia a okrem asymetrie ešte poznáme vyváženie vizuálne. Je to vlastne zarovnanie textu s avatárom, ako máme na tomto príklade uvedené. Veľmi zaujímavým príkladom je logo IBM, kde je použitá aj asymetria a vyváženie.